Dobrý večer všetkým, prajem ešte raz. Som veľmi rada, že ste si našli aj v tento sviatočný večer, či už slavíte svätého Valentína, alebo oslavujete v úvodzovkách Popolcovú stredu. Tak som veľmi rada, že ste si našli čas a ste tu s nami aj túto stredu, teraz o 6:30. Na začiatok mi dovolte opäť upriamiť vašu pozornosť na pár informácií, ktoré by som vám chcela takýmto spôsobom dať do povedomia. Ako prvé je samozrejme náš blog na adrese blog.vzdelávamepre-budúcnosť.sk, kde sa nachádzajú rôzne aj články, ale aj videá a aj záznamy z týchto webinárov. Takže napríklad dnes sme tam vypublikovali nový článok od Jirku, ktorý má názov Office 365 s bezpečnosťou niečo spojené, nepamätám si presný názov. A okrem takýchto aj technických článkov nájdete aj tam konkrétne metodiky od konkrétnych učiteľov, ako využívajú Microsoft technológie na svojich hodinách. Už budúci týždeň, respektíve ešte 2 týždne, máte na to, aby ste sa zaregistrovali a aby sa aj vaši študenti zaregistrovali do súťaže Office Arena. Je to súťaž, ktorá samozrejme podľa názvu bude overovať zručnosti vašich študentov v aplikáciách Office a registrácia je spustená na stránke, ktorú vidíte pred sebou, súťaž arena.cz až do konca februára, čo teda už je len 2 týždne. A táto súťaž je československá, takže môžete si porovnať, zručnosti vašich žiakov aj s českými študentmi, ako oni pracujú s Officeom, čo sa z toho učia a podobne. No a už v budúci týždeň my vyrážame na cesty a začínajú nám jarné workshopy okolo Slovenska. Máme to rozdelené na západ, stred a východ, takže na západe sa budeme nachádzať 28. februára v Bratislave a 1. marca v Novom meste nad Váhom. Stred nám vyšiel na záver a budeme 5. marca v Trstenej a 6. v Liešovciach. No a už budúci týždeň v stredu budeme v Technici, v súkromnej základnej škole a vo štvrtok na cirkevnej základnej škole v Sabinove. Registrácia je už spustená a je dostupná na stránke ak.a.ms/jarne-workshopy. Môžete si tam nájsť odkazy na registračné formuláre pre jednotlivé školy. Do konca tohto týždňa už tam zverejníme aj program. Môžete sa tešiť na využitie, na praktické využitie aplikácií Office z balíka Office 365. Zároveň tam budú dostupné aj konzultácie pre správcov ohľadom Office 365 v školách. No a samozrejme budeme mať konzultácie s pedagógmi a ukážky jednotlivých vyučovacích hodín. No a tí z vás, ktorí sa nebudete hrať sa, bude k dispozícii aj workshop na Minecraft Education Edition. Takže srdečne vás pozývame, zaregistrujte sa alebo navštívte stránku ak.a.ms/jarne-workshopy a tešíme sa na vašu účasť. No a už teraz mi dovolte privítať medzi nami pána učiteľa Peťa Pala zo základnej školy s materskou školou Rudolfa Dilonga v Trstenej, ktorý je zaradený aj do programu Microsoft Innovative Educator Expert. Peťo, vítaj opäť po dlhšom čase medzi nami. Dobrý večer, pozdravím všetkých. A Peťo vám dnes porozpráva o tom, ako on využíva elektronický poznámkový zošit pre triedu na prvom stupni, kde učí svojich študentov. Takže ja zastavím zdieľanie svojej obrazovky. Peťo, pokojne môžeš dať zdieľať svoju obrazovku a keď ti potvrdíme, že všetko vidíme, tak ti to dám do tvojej vlastnej režie. Áno. Zatiaľ sa to načítava. Dobre, a už to vidíme. Takže Peťo, nech sa páči, tešíme sa na tvoj webinár. Ešte raz všetkých pozdravujem. Ešte sa opýtam, teda do hodinka je na to, áno, do pol. Áno, zvyčajne sme tak do pol. Dobre. Prajem vám inak pekného Valentína všetkým kočkám, aj chlapcom, ktorí sú tam pripojení nejakí. Čo sa týka Vanotu dneska, ja som si tam teda pozrel v krátkosti ten chat, niektorí ho používate veľmi krátko, niektorí používate často, čiže ja si začnem úplne od základov.
Pripomení na začiatok, že toto je zošit mojej triedy a od rodičov priamo mám súhlas, že môžem používať tento zošit aj na takéto prednášky, kde sú zverejnené ich mená. Teraz sa pozeráme na taký základný zošit v mojej triede. Tu keď si vľavo kliknem, tak vidíte, že ten zošit používame už vlastne od druhej triedy. Máme tu celý tretí ročník, štvrtý ročník, čo hneď na úvod poviem, že je veľká výhoda, že my sa k tým poznámkam vieme vrátiť z úplného roku, kedykoľvek, kedy potrebujeme. Ako prvá časť, ktorú tu vidíte, vám ukážem celý tento zošit, ako máme zriadený a potom si prejdeme cez stránku Office 365, ako sa taký zošit dá nastaviť a vyzdieľať so žiakmi. Takže prvá zložka, ktorú vám ponúka, podotýkam, že sa tu bavíme o zošite pre triedy, tej položke OneNote Class, je sekcia knižnica. V tejto knižnici máme narobené vyučovacie predmety, tuto hore, záložky, neviem, ako to tam bude stíhať časovo, preklikávať. Čiže všetky predmety, ja som učiteľ na prvom stupni, učím štvrtý ročník a konkrétne využívam vyzdieľanie s mojou kolegyňou, ktorá učí u mňa vlastivedu. A toto vlastne tieto predmety u seba majú aj žiaci. Do tejto knižnice môžu žiaci vstupovať, ale nemôžu ju meniť, pretože tu máme práva len my, ktorí vyučujeme v tejto triede. Tie sa potom prideľujú pri vytváraní toho zošita. Takže nejak takto to funguje, že vyučujúci si tu zadáva obsah, tuto vpravo potom máme tematické celky, ktoré preberáme. Ja si napríklad prepnem slovenský jazyk a hneď sa zastavím pri slovných druhoch. Slovné druhy sme preberali už v treťom ročníku. Vidíte, že tu ich mám. A ono to funguje u nás tak, že ak sme už niečo prebrali v treťom ročníku, podotýkam, že mám notebookovú triedu, kde vlastne všetko to, čo ja mám u seba na tabuli, aj vo svojom notebooku majú aj žiaci vo svojich tabletoch. Čiže keď im poviem, že sme prebrali v treťom ročníku priamo na hodine slovné druhy, tak si žiaci takto prepnú zošit z tretieho ročníka. Prídu presne na slovenský jazyk, všimnite si, že tu už je teda tretí ročník. A tieto podstatné mená už nebudem vytvárať na novo poznámky, ale jednoducho si budem distribuovať túto stranu k sebe do štvrtého ročníka. To si potom ukážeme. Čiže toto je naozaj prvá veľká výhoda, že ak ten zošit má systém tej triede a používa sa na všetkých predmetoch, že takto veľmi jednoducho jedným klikom sa viem dostať poznámka z minulého roka, dokonca mohol by som si zapnúť aj druhý ročník. Takže v knižnici nájdu žiaci aj rodičia všetko, čo preberáme na hodine. Nechávam tu hlavne výklad látky, ak tu prídu nejaké cvičenia, tak tie potom postupne mažem, aby tie žiaci tu mali tematické celky a väčšinou prvý tematický celok, ktorý práve aktuálne preberáme, vždycky si posunieme hore. Ďalší priestor, ktorý vám ponúka ten zošit po vytvorení. Pozriem sa, či nám nikto nepíše. Ak by ste mali nejaké otázky, tak potom môžete kľudne do toho chatu napísať. Ja ich zodpoviem postupne. Pozriem sa. Dobre. Je priestor na spoluprácu. My si potom opäť ukážeme, ako sa takéto skupiny vytvárajú. Ja tu zadám určitú skupinu žiakov, ktorí majú prístup do priestoru na spoluprácu. Tu vyberám napríklad, že Mars budú mať 5 žiaci robiť a tí 5 žiaci u seba v zošite uvidia len svoj Mars. Neuvidia tú skupinku Saturn, Merkur, Zem. Čiže oni keď pracujú na svojej práci, na svojom zadaní, nemôžu chodiť k druhým do skupiny a budem tam niečo meniť, alebo nedaj Bože odkúkovať, že čo oni vymysleli a my to okopirujeme. Čo je ďalej zaujímavé v tejto zložke priestor na spoluprácu je, že ak niekto niečo vložil, tak má tam aj svoj elektronický podpis. Čiže ja viem, ktorí žiaci v tej skupine boli aktívni a ktorí tam niečo našli. Konkrétne toto, čo sa teraz pozeráte, bola úloha o planétach, kde som vlastne žiakov rozdielil na hodine do skupín a oni mali spoločne vytvárať nejaké tie poznámky. Niekedy to aj robíme tak, že ten notebook je jeden v skupine, preto napríklad teraz tu vidíme aj podpis jedného žiaka. Konkrétne tu, keď si klikneme, tak vám ukáže, kto pridal túto poznámku, aj okolo to bolo, 11.16, aj dátum. Čiže teraz napríklad vidíme, že to je len jedna žiačka. Áno, zodpoviem, potom sa k tomu vrátim. Je to len jedna žiačka a to je z toho dôvodu, že presne toto je ten systém, kedy žiaci majú na stole aj encyklopédiu, majú na stole aj tablet
a sú tam združené okolo jedného notebooku a preto tu máme teraz len jeden podpis. Čiže vytvárajte poznámky ako skupina pri jednom notebooku. Ale môže to takto pekne fungovať aj na diaľku, keď im zadáme nejakú domácu úlohu, kde oni sa po obede spoja cez Skype for Business a vytvárajú si tie poznámky spoločne. A vtedy by som chcel, aby napríklad tu nebol len jedna dievčina Kristinka, ale by tu vložil do toho pracovného listu každý niečo. Takže priestor na spoluprácu teda slúži táto zložka na to, aby tu žiaci chodili spoločne a spoločne tu vytvárali ten obsah. Kdežto v tej knižnici, tu môžu vstúpiť žiaci, ale len sa pozerať, po prípade, ak sa im bude páčiť napríklad, že slovné druhy, že toto z hodiny chcem, tak ukážem teraz, čo môžu urobiť. Pravým tlačítkom si otvoria konkrétnu stranu, napríklad toto boli naše poznámky, skopírujú pravým tlačítkom kopírovať, dostanú sa von z tejto knižnice a teraz si tu hore všimnite, že ja tu mám mená všetkých žiakov, lebo som ako učiteľ. Čiže ja vidím všetkých svojich žiakov, ale ten žiak, keby sme sa klikli k nemu do zošita, on vidí len knižnicu, on vidí potom len priestor na spoluprácu a konkrétne uvidí napríklad Esterka len tento svoj zošit. A v tom slovenskom jazyku, no ona si to tu už prilepila, dám jej to, tu potom mi to zmažem, si tú stranu prilepí a už teraz, keď ju prilepila do svojho zošita, tak už môže s tými poznámkami narábať. Napríklad povie, že toto je pre mňa dôležité, ale toto už mám v učebnici, tak toto nechcem. Tak si to zmaže. Čiže všetky poznámky, ktoré tu ja ako učiteľ vytvorím na hodine, si oni vedia do svojho zošita takto prilepiť a vedia s nimi narábať, vedia sa ich učiť. To je prvá voľba, ktorú by sme im mohli teda umožniť, ale keď ja ako učiteľ si napríklad poviem, že celá táto zložka slovné druhy chcem, aby ju mali aj oni u seba, tak môžem tú stranu distribuovať a to cez poznámkový blok pre učebné predmety. Túto časť si treba potom doinštalovať. Po nainštalovaní OneNote tu cez Office 2016 tento doplnok chýba, ale ono vám ho potom ponúka, ja sa už dostavím, keď budeme vytvárať zložky, tak túto potom ponúka v týchto základných inštaláciách doplnok pre poznámkové predmety. Čiže ja teraz napríklad sa rozhodnem, že im dám, dajme tomu, polročný test. Zväčším, aby ste všetci videli. Toto je forma, kedy sa OneNote dá veľmi pekne kombinovať s aplikáciou Forms. Kým sa načítal, môžem sa dostať do základných aplikácií, ktoré nám Office 365 ponúka. Máme tu Forms, kde si vieme vytvoriť formuláre, a máme tu svet, kde si vedia žiaci vytvoriť pekné prezentácie. Do toho OneNote, keď vložíme link, tak pekne takto nám vygeneruje test a tieto deti si nemusia ísť na nejakú stránku, nepotrebujeme poslať nejaký link, jednoducho si nájdu tento test u seba v zošite OneNote a vedia mi ho urobiť. Keď chcem, aby tento test išiel ku každému žiakovi do zošita, lebo som učiteľ, tak túto stranu dám distribuovať, a to cez poznámkový blok pre učebné predmety, mám tu ponuku distribuovať túto stranu. Ja, keď na to kliknem, v tomto zošite mi tu už ponúka, aké zložky, aké katalógové majú moji žiaci. Toto je vlastne ich zošit a takéto katalógové listy tam majú, no tak im to pošlem do testov. Jedným kliknutím, chvíľku počkám, rozošle tento môj test všetkým žiakom do ich poznámkového zošita. Čiže oni nemusia ísť ku mne manuálne si to skopírovať, jednoducho som im to tam poslal. Pozrieme si napríklad nejaký zošit Karin, testy, a teraz tu budú tu mať odo mňa poloročný test. Tento oni vyplnia, môžeme si schválne odklikať, ja vám to na chvíľku odbočím, ideme do Forms. Oni už ten test robili, ale môžeme si ukázať, ako to funguje. Nájdeme si test do slovenského jazyka. Všimnite si, že tuto teraz mám len 14 odpovedí. A teraz ja ten test idem urobiť cez OneNote, som žiak. Budem teraz chvíľku sa hrať, že som tá Karin. A nebudem sa aj na to pozerať, veľmi rýchlo to takto odklikám, tie cvičenia. Ešte raz podotýkam, že som vo OneNote. Jedným skopírovaním linku sa mi to takto pekne vygeneroval ten test. Nemusím im kopírovať žiadne zošity, žiadne pracovné listy, žiadne papiere míňať, aj tak by to len kružkovali. Dobre, odoslať.
Žiakovi to automaticky v jeho poznámkovom zošite takto pekne vyhodnotí, čiže už bude vedieť, že získal z 15 bodov len 3. Čiže on už má hneď aj spätnú väzbu. Ja si to vôbec nemusím všímať, to je jeho zošit, ale prídem k sebe na webovú stránku. Tu si všimnite, že z 14 odpovedí už mám 15. No a už potom, keď mám ohodnotiť odpovede, tak už takto pekne si tu viem toho žiaka pozrieť, čo urobil dobre, čo urobil zle a už len rozpísať známky. Potom som spomínal, že OneNote, idem späť do svojej knižnice, idem späť do spolupráce, priestor na spoluprácu. OneNote dokáže spolupracovať aj pekne so Svej a tu si všimnite, že napríklad žiaci vytvárali najprv takto pracne, že si stiahli obrázok a nejaký text o týchto planetách, alebo urobili pekne vo svej prezentáciu. Ona sa mi tu opäť na tú stránku vygeneruje a viem si ju takto dizajnovo posúvať, každý obrázok samozrejme zväčšiť, zmenšiť, aj keď tam vložíte video. Nebudem púšťať asi, lebo to bude dlho načítavať teraz. Dobre, zastavím. Takže toto by som povedal, že je pre deti ešte taká zábavnejšia forma, že oni si veľmi rýchlo vo svojej urobia prezentáciu a takto ju tu potom vložia. No, čo ma naozaj teší, že je to takto, že to takto pekne spolupracuje na základe jedného linku. Ja ako učiteľ, kedy si som pracne vyrábal nejaké poznámky, ale teraz všetko v hodine, môžeme si ukázať ako. Toto čo tu vidíte, to sú výrezy z učebnice. Máme v triede vizualizer, môžeme si teraz schválne vytvoriť nejakú poznámku. Čiže dajme si školenie, aby som to potom zmazal. Sme na hodine a ja teraz si poviem, že tu chcem vložiť nejaký výrez nejakého pracovného listu. Samozrejme, teraz tu nemám vizualizer pripojený, tak môžeme sa zahrať, že toto je nejaký pracovný list, ktorý som si tu dal cez vizualizer. Vložiť výrez obrazovky, takto si ho tu pekne vyrežeme. Automaticky mám tie poznámky už u seba a tie deti, ako na interaktívnej tabuli, keď používate software, tak používame my tento, ktorý nám tu ponúka a jednoducho tu kreslia, pracujú. Po prípade im chcem zadať test. Samozrejme, im dávame testy aj na papier, aby si neodvykli od takej činnosti, ale keď je to test, ktorý je väčšinou o krúžkovaní a tak ďalej, môžem tu dať ďalšiu stránku, tak môžeme dať vložiť súbor a ten vám ponúka dva spôsoby. No, môžem tu dať tú poloročnú prácu. Najlepšie je vložiť ako výtlačok. On vám v podstate vygeneruje, vytlačí ten Wordový dokument na stránku. A všimnite si, že majú tu vložený test. Lenže tí žiaci v mojej knižnici, ešte raz sa vrátim, som v knižnici, mám tu test, doňho by nemohli písať. Jednak by písali všetci naraz do jedného, ale to im neumožňuje OneNote knižnici. Oni si ho budú musieť, buď ako som ukazoval, kopírovať, alebo ja ako učiteľ, kľudne ma aj na zajtra ho nachystám, zopakujem si pol rok, budú radi. Čiže dám im distribuovať tento test a opäť pošlem do testov. Týmto jedným klikom som si pripravil pre žiakov test na zajtra. Všimte si napríklad, že je tu aj nejaké to doplňanie, čo vôbec nie je náročné. Jednoducho si tu kliknú a buď si píšu perom, hej, čo potrebujú, alebo sa tam dá písať aj klasický text. Tie deti majú vlastne k dispozícii aj ku tabletom pera, takže nie je to pre nich problém. Vedia si to zväčšiť, tú stranu, ktorú potrebujú a robia len s tým textom, konkrétne s tým okienkom, ktorý práve je k dispozícii k danej otázke. No a ja potom ako učiteľ už opäť cez poznámkový blok učebné predmety môžem revidovať prácu študentov, čiže vyberiem si testy. Z tých testov si môžem vybrať, ja neviem, polročnú prácu zo slovenského jazyka. A pozriem si napríklad Esterku, Jakubka a tak ďalej. Samozrejme, nič mi neukazuje, lebo nikto to ešte nerobil, budú to robiť až zajtra. Ale aká je výhoda tohoto poznámkového bloku, že ja z jedného miesta tu mám všetkých žiakov a len mi prepína ich test. Nemusím chodiť do každého zošita zvlášť, napríklad teraz si pozriem túto kočku, ako urobila test, alebo teraz si pozriem túto kočku. Robím to všetko z tohto jedného miesta.
No, takto veľmi rýchlo, v skratke som vám ukázal, ako je dobré takýto zošit používať v triede. No my si to veľmi pochvaľujeme a pochváľujú si to aj rodičia, pretože častokrát sa nám stane, že tie deti nám ochorejú na prvom stupni. No a keďže majú zosynchronizovaný zošit priamo a sú pripojení na internet, tak všetko, čo my napíšeme na tabuľu, tak oni to majú priamo u seba a dokonca môžu aj písať, keď im dám povolenie do zošita. Takže plnohodnotne sú na tej hodine. Druhá super vec je, ako som spomínal, že ja sa môžem vrátiť do akéhokoľvek ročníka a povedať, áno, toto sme preberali. Čiže tie poznámky mám k dispozícii. A ešte ďalšia výhoda je, čo si teraz o chvíľku ukážeme, že ja môžem bez toho, aby mi vyvolávali, že čo sme preberali, si to jednoducho pozrú. Schválne teraz prepnem do vlastivedy, to je konkrétne pani riaditeľka, ona zúčil mňa vlastivedu. Dal som jej tu práva a ona funguje tak, že si u seba v riaditeľni tieto poznámky pripraví, príde ku mne do triedy, tie poznámky sú automaticky zosynchronizované, nepotrebuje si nosiť svoj notebook. A čo je super, že tie poznámky sú zosynchronizované aj v tabletoch u žiakov. S tou synchronizáciou je to trošku zložitejšie v tom, že potrebujete mať naozaj pripojený kvalitný internet triede a tablety, ktoré fungujú. Čo niekedy s tým máme problém, pasujeme sa s tým, ale je to ako počasie. No, niekedy to ide, niekedy nie, tak počkáme, kým sa im to všetkým zosynchronizujeme a pokračujeme ďalej. Oni sú už naučení, že ako náhle prídu do školy, si tie tablety zapnú a poviem napríklad, aj keď ich cez hodinu nepoužijeme, tak len poviem, že choďte do matematiky a zosynchronizujete si poznámky, aby ste sa mali z čoho učiť. My napríklad z prírodovedy robíme radšej veľa pokusov a v knižnici si nájdu poznámky z prírodovedy. Hej. A radšej miesto toho, aby si odpisovali nejaké poznámky do zošita, sa venujeme pokusom a nejakým tým laboratórnym prácam. Ale z takého slovenského jazyka a matematiky majú samozrejme aj v papierovej podobe pracovné zošity a tam sa napíšu naozaj veľa. Viem sa chvíľku venovať týmto otázkam. Áno, takže... Áno, keď budú piatáci na druhom stupni, tieto tablety idú s nimi a chcem, aby to bolo tak napojené proste. Jednoducho v auguste mám naplánované so všetkými učiteľmi, ktorí si v piatom ročníku prevezmú školenie. Vytvorím im zošit aj do piatého ročníka OneNote a budem rád, ak budú pokračovať aj ďalej s týmto systémom. Na mojich prvákov uvidíme, ako budeme ďalej pokračovať, ale tieto tablety si oni berú ďalej so sebou, aby jednoducho systém vzdelávania, ktoré majú nastavený, aby tak išli ďalej. Poviem takto, že za tie 4 roky sa tie deti naozaj naučili vynikajúco s tým pracovať, nemajú s tým problém a mňa to len teší a myslím si, že keď učitelia pochopia výhody týchto poznámok, tak sa do toho dajú. No. Teraz ideme ukázať rodičia, aké majú konto, ideme si to všetko teraz ukázať. Ja sa teraz prepnem do online prostredia. Takže každý, ktorý sa prihlásite do svojho konta, máte k dispozícii dve ikonky pre OneNote. OneNote klasický, to je prevažne váš OneNote, ktorý používate vy. Ale my si teraz ideme ukázať Class Notebook a pôjdeme od základov, ako to všetko nastaviť. V prvom rade si treba uvedomiť, že keď vytvárate takýto poznámkový zošit, tak môžete ho vytvoriť len pre žiakov, ktorých máte v databáze vašej školy. Ideme si teraz vytvoriť zošit, čiže vytvorám presne takýto zošit, ktorý som vám tu teraz ukázal. Si prejdem, ako si ho vytvoríme. Vytvoriť poznámkový blok. Tu dáme nadpis. Školenie. OK, ideme ďalej. Pekne vľavo, aj keby ste sa nevyznali do toho, vľavo vám ukazuje celý návod, ako ho vytvoriť, stačí len pokračovať. V poriadku. Ideme ďalej. Tu teraz vám iba vysvetľuje to, čo som vám ja rozprával, čo znamená priestor na spoluprácu, čo znamená knižnica obsahu, čo znamenajú študentské poznámky, toto máte pekne vysvetlené. Skrátke, priestor na spoluprácu, učiteľ môže upravovať obsah, to si prečítate, nebudeme sa tu zdržiavať. No, teraz
tu nastáva ďalšia vec, kde vy môžete pridávať učiteľov, ktorí učia ešte v tom predmete. Napríklad u nás teraz učíme v mojej triede 4 učitelia, z toho 2 ešte okrem mňa používajú tento OneNote. Vy to môžete teraz kľudne preskočiť a potom postupne už v ďalších krokoch si ukážeme, kde sa ešte ten zošit upravuje, ale nejdem tu dávať žiadne učiteľa, bo mne prišiel mail, totiž to vy, keď tu dáte nejakého učiteľa, tak jemu príde do mailu potom pozvánka do tohto vášho zošita a nechcem ich stresovať. No, v ďalšom kroku si pridávate svojich študentov. Týchto študentov, ak máte vytvorenú skupinu, napríklad my sme trieda na dotyk, dám vyhľadať, áno. My ukážeme ešte, kde sa taká skupina dá jednoducho vytvoriť, nepotrebujete na to vôbec správcu. Keď sa vrátime späť do pošty, tak vľavo si vytvárate skupinky. No, teraz chvíľku vidíte môj pracovný mail, nevadí. Vľavo si vytvárate potom skupiny. Môžeme si to pozrieť. Peťo, možno by som toto preskočila, pretože my sme už mali webinár na Teamsy a tam vedia, ako si vytvoriť tým. Čiže môžeš ďalej, hej. OK. Ja si tu dám jedného žiaka, ďakujem. Dám si tu jedného žiaka, dám si tu svojho syna. Ja mu to vysvetlím. Všimnite si, že ja to zadám jednokresné meno a mne ho z databázy už vyhodí všetkých Jakubov, ktorých máme na škole. Samozrejme, tu si môžete popridávať potom všetkých študentov manuálne, keď máte vytvorenú skupinu, ideme ďalej. No a teraz tuto si volíte, aké chcete, aby tam mali záložky. Môžem to ukázať v zošite. Keď sa dostaneme priamo ku nejakému žiakovi, tak oni tu majú vytvorené tie svoje záložky. Vy im môžete zadať, aké vy potrebujete mať. Čiže napríklad nechcem nič z tohoto, chcem tam pridať nejaké nové testy, hej, domáce úlohy. Oni si ich potom môžu meniť a pridávať, ale vy im dáte nejaké tie základné. Opäť toto všetko sa dá ešte potom upravovať v ďalšom nastavení, už keď sa vytvorí zošit. Tak, a toto je asi všetko, tu je ukážka, ako to bude vyzerať a dáte si vytvoriť tento zošit. No, častokrát sa ma potom ľudia pýtajú, že ako sa k tomu zošitu dostanú. Kým sa to nám to vytvorí, môžeme si ukázať. Keď si otvoríte klasický OneNote na ploche, tak v súboroch, v nastaveniach, potom máme, že otvoriť. A on nám tuto vpravo ponúka všetky vaše zošity, ktoré ste kedy vo svojom cloude otvorili pod svojim kontom. A ja som napríklad teraz vytvoril poznámkový blok školenie a mne ho to zatiaľ ešte neukáže. Mne ho to neukáže z toho dôvodu, že ja som ho ešte neotvoril. Tuto vám ponúka otvoriť ho vo OneNote. Vtedy vám, keď si naň klikne, mi ho otvorí online. No a hneď, keď už máte otvorenú aplikáciu, tak ho môžete otvoriť v aplikácii a odtedy sa vám už, dám si ho na schovu v aplikácii, odtedy sa vám už bude načítavať aj v zozname vo vašom OneNote v počítači. Tak. Po chvíľku si to ukážeme. Ešte sa vrátim opäť sem. Keď si vytvoríte OneNote doplnok, tak vám tu ukazuje to, čo som vám rozprával, že stiahnuť doplnok pre učebné predmety. To je presne tá časť poznámkového zošita tu na kraji, ktorá vám umožňuje distribuovať tie strany, sekcie, meniť medzi rôznymi zošitami celé strany, alebo teda upravovať poznámky tých žiakov. No, teraz teoreticky, keď si to pozrieme, teraz sa mi otvoril vo OneNote presne ten zošit, ktorý som si vytvoril so žiakmi. Hneď na úvod, keď máte úplne nový zošit, tak vám v každej, kde si kliknete, vysvetľuje aj návod, ako v tomto OneNote pokračovať a pracovať. Je to celkom pekne a prakticky urobené. Keď vôjdete do knižnice na spoluprácu, opäť vás tu víta úvodný slajd, kde si prečítate, na čo slúži. Keď sa vrátime šipkou hore, priestor na spoluprácu opäť vám to ukazuje, na čo sa používa. No a potom tu máme konkrétne, ja som tu dal len jedného žiaka. A tento žiak, dal som mu domáce úlohy, ale všimnite si, že teraz budem žiak a môžem si tu vytvoriť opäť niečo nové. Takže takto jednoducho si ten zošit vytvoríte a každý žiak, ktorý má konto Office 365 vo vašej triede, po jeho prihlásení už bude vidieť presne to, čo teraz vidíte vy. Naskôr som tu dal jedného žiaka, pretože ten žiak vidí presne takto tento zošit.
Ja sa vrátim späť do svojej štvrtej triedy. Ja ako učiteľ vidím knižnicu, priestor a všetkých mojich študentov môžem kontrolovať, čo si v tých zošitoch robia, ale konkrétne ten žiak, kde to máme, tak konkrétne ten žiak vidí len knižnicu, priestor na spoluprácu a svoj zošit. Iné nevidí. Nevidí spolužiakov a dokonca v priestore na spoluprácu bude vidieť len tú skupinu, do ktorej ho pridelím. Alebo, ale to sa už trošku zamotáme, ak ja učiteľ povolím po ukončení všetkých prác, môžem sa vrátiť k svojmu zošitu, priestor na spoluprácu, napríklad študenti môžu postupne potom vidieť aj všetky ostatné skupiny. Ja ako učiteľ ich odomknem, až keď skončí prezentácia, že sa to odprezentuje, tak odomknem všetky skupiny a vtedy ten študent ich tie skupiny uvidí a môže si ich prezerať. A poďme si teraz ukázať ďalej, ako sa tie nastavenia robia, ako sa pošle rodičom. Tak, toto máme teda vytvorené. Ideme späť. Opäť si zapneme OneNote Class. A teraz si predstavte, že už teraz sme vytvorili ten zošit a môžeme ísť. Rozhodnete sa, že nejaký študent odišiel. Po prípade prišiel do triedy, tak ideme do tejto kolónky pridanie alebo odstranenie študenta. Tu sa vám načítajú všetky vaše poznámkové bloky, ktoré vy máte. Dáme si toto školenie. A ja teraz sa rozhodnem, že Jakub Palo už opustil moju triedu, tak ho odstránim. Áno, odstrániť. Teraz si zaktualizujem svoj zošit. A po chvíľke, keď si dám svoje školenie, ono sa to musí zosynchronizovať, si všimnite, že už o chvíľku tu Jakuba Palu nebudem mať. Tuto vľavo je veľmi dôležitá ikonka, táto zelená. Pokiaľ vám svieti, tak ten zošit sa synchronizuje. Niekedy treba aj kliknúť pravým tlačítkom a dať synchronizovať tento poznámkový zošit. A on keď sa zosynchronizuje s internetom, tak ten Jakub by mal zmiznúť. Po prípade ešte pri odstranení toho zošita, toho študenta, ja sa vrátim, on sa vás pýta, že či ho má odstrániť aj jeho obsah. To je dobré napríklad tedy, že ja mám už porobené triedy. Vrátim sa späť do 4. triedy. Mám už porobené za ten rok nejaké tie poznámky v knižnici. A mne sa už nebude chcieť vytvárať nový zošit pre nových študentov s novými poznámkami, tak ja v rámci tej administratívy toho zošita odstránim študentov, hej, školenie, odstránim študentov a pridám si tu nových. Pridám si tu nových. A v tom zošite zrazu budú noví študenti. Čo sa stane? Mne sa ten obsah nezmení. Oni už o tie poznámky samozrejme prídu, keď ich odtiaľ vyhodím. Na druhom stupni to už je nepodstatné. A ja si tu navolím nových študentov, kde už, vidíte, už tu nie je. Už tu nie je ten študent, ale zo chvíľku, keď si to opäť zosynchronizujeme, mi tu pribude nový študent. Ale mne už zostanú poznámky zo 4. ročníka, z 3. ročníka, z 2. ročníka, len už bude mať novú triedu. Čo je celkom výhodné, pretože my si do tých poznámok dávame videá, dávame si tam prezentácie. Keď si vám pozriem obyčajný slovenský jazyk, tak vybrajem slova po B. Mám tu už pripravenú pieseň, mám tu tajničku. A ak by som tu chcel pridať nejaké poznámky, tak tie potom odstránim, ako som spomínal, by mi tu nezavadzali. Čiže ja si tento obsah postupne navolím a hovorím je dynamicky, čo je super, že si ho viem počas hodiny upravovať, meniť, doplňať. Dobre, takže takto si pridávame týchto študentov. Takisto ako si pridávate študentov, si pridávate aj učiteľov, to len takto narýchlo ukážem. Rozhodne sa napríklad, že do môjho školenia vstúpi ďalší učiteľ, tak mu dám práva. A okrem mňa ten učiteľ bude mať rovnaké práva ako ja administrátor, čiže on do mojej knižnice môže prísť a môže tu pridávať tak ako ja, celý obsah, to knižnica obsahov, kde tí študenti majú len prístup vizuálne. A keď som už pri tom učiteľovi, môžem sa opäť vrátiť. Ideme do tej poslednej kolónky, spravovať poznámkové bloky. Tak, nájdeme si tu školenie. V poriadku. Toto je náš zošit, ktorý sme si tu vytvorili. Máme tu domáce úlohy a testy pre študentov. Ako som spomínal, ja im tu viem pridať ďalšiu. Ďalšiu, čiže im zrazu, keď sa zosynchronizuje ten zošit, môžeme sa pozrieť v Ninke, školenie. Už mi tu pribudla Ninka, boli tu len domáce úlohy, testy, dokonca testy, to sa dá ešte aj opraviť.
A keď sa to zosynchronizuje, tak im tu pribudne všetkým študentom, ktorým v triede máte. Aha, to už tam sú dal, dobre. Takže to tam je. A školenie by tu malo pribudnúť. To nám tam pribudne. Už tu je, vidíte? Čiže takto nejako si viete ich zošity upravovať. Po prípade môžeme to aj opraviť, hej. Keď som sa pomýlil. Tak, opravím to všetkým. Lebo keby som to opravil len v zošite mojej žiačky, tak by som musel ďalším 20 žiakom to upravovať. Preto je to dobré robiť online. Ďalej tu máme povoliť skupinu pre sekciu učiteľov. Čo to znamená? Môžeme si to ukázať. Povolená. Mne v mojom zošite, okrem knižnice, dáme si ho synchronizovať, pribudne ešte jedna zložka navyše, a to je pre učiteľov. Žiaci budú vidieť len knižnicu, priestor a svoj zošit, ale my všetci učiteľia, okrem toho, že tu budeme mať knižnicu, kde tí študenti chodia a vidia ju, pribudne priestor pre učiteľov, zosynchronizujem tento zošit. A tým, že som ho povolil, tak mne ako učiteľovi tu pribudne niečo ako knižnica, vidíte, tu je len pre učiteľov. A tu tí učiteľia môžu chodiť spoločne a dávať si tu tematické plány, vzdelávacie plány, proste niečo len pre nás, čo si tu budeme odkladať my, učiteľia danej triedy. Môžu tu dávať, môžem tu vytvoriť zložku poznámky žiakov, áno. Poznámky ku žiakom. A viem si tu urobiť každého jedného, viem si tu vytvoriť každého jedného žiaka. Čiže napríklad Jakub, tu to bude Hana. Ops, lepšie do napisu to dať. No a potom, tým, že tu ten učiteľ vstúpi, ešte raz podotýkam, len pre učiteľov znamená, že ten študent nevidí túto zložku, tak viem tu dať poznámky k práci môjho žiaka. Po prípade môžete si tu vytvoriť plány učebné. Čiže ak niekto aj niekde chýba, mám ich tu k dispozícii, zapíšem mu ich do triednej knihy. To už je proste na tých učiteľov, je tu táto možnosť, môžete, nemusíte ju využiť. Ďalšie, čo nám tu ponúka, je priestor na spoluprácu. Opäť sa vrátim do svojho zošita. Ako som spomínal, v tom štvrtom ročníku priestor na spoluprácu máme tu skupinky žiakov. Ja ich vidím všetky. Prepnem sa do školenia, priestor na spoluprácu. Nemám tu nič, dokonca ešte aj toto si odstránim, nech mi to tu nezavádza, lebo to bolo úvodné demo. A máme dva spôsoby, ako si vytvoriť. Keď chcete to urobiť veľmi rýchlo, tak to jednoducho poviete, ty bude skupina A, ty bude skupina B, ty bude skupina C. Keď to vytvoríte takto manuálne, tu priamo v zošite, tým študentom sa to samozrejme zosynchronizuje. Ale nevýhoda tohoto je, že Ačko vidí aj Bčko, aj Cčko a dokonca môžem vstúpiť do Bčka a upravovať im obsah, pretože som to urobil manuálne priamo vo OneNote. Čo neodporúčam, pretože tie deti sú, no na prvom stupni nie sú až tak zákerné, nemazali by si tie veci, ale dosť často kopírujú. Prídu, že a oni to majú, my si to urobíme tiež tak. Preto ja tieto skupiny odstránim. Všimnite si, že tu nemám zatiaľ žiadne skupiny. Idem na internet a idem si vytvoriť priestor na spoluprácu priamo tu. Tak. Tieto skupiny sú tu síce, ale ja som ich zmazal, takže ono sa tu za chvíľku zosynchronizuje. A dáme si tú skupinu, ja neviem, jablko. No, tým, že som si tu dal len jednu študentku, tak bohužiaľ tu bude len ona, Ninka. Tak, postupne si tak skupiny povytváram, aké ja potrebujem. No a keby sa potom prepneme do toho zošita, tak mám tu skupinu jablko a mám tu len jedného študenta. Viete si ho potom upraviť a pridať ďalší. Keby som ich tu mal 16, tak si navyberám 5, ktorí budú v tejto skupine. A teraz tu máme dôležité zaškrtnutie. Poskytnúť všetkým študentom v triede prístup len na čítanie. No, toto vtedy urobím, keď sa skončí celá práca v skupine a keď sa to odprezentuje, vtedy dovolím, aby videli obsah tých druhých. Ale je to len na čítanie, čiže tá skupina A neuvidí, teda uvidí, čo robila skupina B, ale nemôže im to meniť. Dobre, dáme to zosynchronizovať, malo by sa vám tu ukázať skupina jablko.
Tým pádom Ninka a všetci tí, ktorých som dal do tejto skupiny, tu vojdu a môžu v nej robiť. Vidíte, mám tu jablko a ona si vo svojom zošite príde a pracuje tu so svojimi žiakmi. A takisto to presne je, že ona tu nevidí tých ďalších, ale ja ako učiteľ tých ďalších študentov vidím od začiatku. A keď im dám tie povolenia, tak potom ona už uvidí tiež. No a bola tam aj otázka, ako tým rodičom sprostredkovať ten poznámkový zošit. Takže ďalšia posledná vec, ktorá tu je, je prepojenie na rodičov a zákonných zástupcov. Ja si tu vyberiem jednotlivého študenta. Áno, ukážem. Dobre. Za chvíľočku. Vyberiem si teraz jedného študenta, napríklad, teraz tu mám hovorím, ukážku len moju dceru Ninku. Mne automaticky vygeneruje toto prepojenie. Získam prepojenie a odošlem ho rodičovi na jeho mail. On nepotrebuje mať vôbec konto. Skopírujem ho niekde, kde nie som prihlásený. Ten rodič dostane takýto link, dáme si schválne, si ho ukážeme, a uvidí zošit svojho dieťaťa. Toto je zošit konkrétne jeho dieťaťa. Dajme tomu, že tu bude mať test a ten test ten rodič si okontroluje. To je prvá vec. Čiže ešte, aby sme si rozumeli, ja dávam každého jedného žiaka zvlášť. Čiže nemôže iná suseda pozerať do zošita môjho dieťaťa, pretože ako učiteľ samozrejme dám link len konkrétnemu rodičovi, aby sledoval, ako on pracuje. Ak chceme, aby som vyzdielal knižnicu obsahu, lebo toto boli študentské zošity, áno, knižnica obsahu je to, čo učiteľ zadáva tým študentom. To je to, čo som rozprával, že ten rodič sa môže pozrieť, čo sme v tej škole preberali. Ale ani sa nemusí pozerať, lebo on keď príde domov a to dieťa sa mu zosynchronizuje s tabletom, tak hneď vidí. Čiže iba mi ukáž tablet a čo ste brali. No ale ak je v práci a chce vidieť, čo sa dialo v škole, tak si to kľudne môže takto overiť. Získať prepojenie na knižnicu obsahu. Opäť si to skopírujeme. A on keď dostane toto prepojenie, tak sa dostane do mojej knižnice obsahu, ale len ako náhľad. No teraz tam nemáme nič. Hej, ale toto on vidí ako náhľad, ale nemôžeme tu nič urobiť. Nemá tu žiadne, jedine čo mu tu ponúka je tlačiť. Alebo zobraziť autoru, čiže mňa tam dostane kontakt na mňa. Čiže takto vieme tým študentom poslať tú prácu. Je tu otázka, teda požiadavka ukázať, ako sa to synchronizuje. No je to veľmi dôležité synchronizovať, takže ideme si to ukázať. V ľavom rohu kliknem pravým tlačítkom na môj zošit. A máme tu synchronizovať tento poznámkový blok. Alebo si kľudne dám stav synchronizácie a on mi vtedy ukáže všetky moje zošity, ktoré mám. A tam, kde je krížek, je nejaký problém, to je asi tým, že tu mám len školenie, ktoré nepoužívam. Ale ak by som, tu vám píše aktuálna synchronizácia, aktuálna, pre istotu, ak chcete dať synchronizovať, on si prebehne. Nemusíte to dávať, ono to robí same. Aktuálne to robí same, ale zadám žiakom, a oni to ešte nemajú, tak im poviem, kliknite si pravým a dajte si synchronizovať tento poznámkový blok a vtedy ho majú aktuálny. Učiteľom takisto vysvetlil, napríklad aj pani riaditeľke minule prišla a povedala, že urobila som stranu, prišla som do triedy a nebola tam. To je tým, že ona urobila tú stranu, schválne si ju tu, no nie, tu idem do toho školenia, ona urobila tú stranu a nepočkala, kým zmizne táto zelená ikona. A pokiaľ ona nezmizne a vy vypnete manuálne OneNote, tak nestihlo zosynchronizovať stranu. Ale za každým, čo vy OneNote zapnete, nepotrebujete to riešiť, on sa automaticky po pripojení na internet zosynchronizuje. Čiže vy tie poznámky, dáta viete robiť aj offline. Ako náhle sa pripojíme na internet, tak sa tie poznámky zosynchronizujú. To je tak skrátke asi všetko. Môžeme sa teraz venovať nejakým otázkam. Takže sa odpojím od svojej obrazovky, aby som tu nespamoval
Možno nemusíš ešte odpovedať, lebo možno budú mať nejaké otázky priamo na ukážku. Takže pokojne, ak by ste chceli ukázať možno ešte niečo raz, čo veľmi rýchlo prebliklo, alebo nejaké otázky vaše. Tu máme vlastne hneď poslednú. Odomknutie priestoru pre spoluprácu umožní zapísať všetkým do všetkých skupín? Nie, môžu sa len tie skupiny si ich môžu len pozrieť, tie zošity, ale nemôžu do nich vstupovať. Môžem ukázať štvrtá A. Tým, že ja odomknem už priestor na spoluprácu, tak ho môžu len navštíviť, pozrieť. Ono to tom aj v popise píše, môžem sa tam vrátiť. Povolenie priestor na spoluprácu. Keď si konkrétne otvorím napríklad, že chcem, aby ostatní študenti videli, tak vám to píše, že poskytnúť všetkým študentom triede prístup len na čítanie. To znamená, že oni ho len uvidia. Super. Dobre. Niekto ešte nejaké otázky? Pokojne sa popýtajte. Naozaj ukážka bola veľmi praktická na ten prvý stupeň, ako si to môžu študenti rozdeliť. Či táto voľba je rovnaká ako voľba hore s prepínačom? Akým prepínačom? Priamo v zošite myslíte? Keď som tu, že idem do priestoru a vytvorím si tu ja. Moment, idem späť, školenie. Ak ja vstúpim do priestoru na spoluprácu, nie. Aha, tak čakáme. A keby si možno Janka zapla mikrofón a povedala. Skúste si kľudne zapnúť mikrofón a opýtať sa. Možno to bude rýchlejšie ako písať. Ak máte pripojený mikrofón, ovšem. Skúsme to tak, že Peťo, ty ukážeš a ja skúsim ti čítať, čo sa píše do chatu, keďže nemáš možnosť pozerať si aj. Takže ja predpokladám, že pani Janka chce, aby si ukázal tú možnosť ako tam, presne túto obrazovku, že ako sa asi k tomu dostať, či... No takto, máme tu hore to prvé tlačítko skupina sekcia pre učiteľov povolené, to vtedy som povolil tú ďalšiu záložku, ak sa bavíme o tom, pre učiteľov. To, ten prepínač pod tým, hneď to pod tým. Predpokladám, a to že... uzamknutie priestoru, áno. Áno, toto. Toto ste mysleli. Uzamknutie priestoru spolupráce, to znamená, že ja zastavím veškerú činnosť všetkým žiakom a už nemôžu na nej robiť. To znamená, že im môžem dať nejaký limit, že do 10. budete robiť a potom, keď to zastavíte, už môžu sa len na to pozerať. Takže nie je to isté. No, takže sme sa pochopili. Tu im dávam povolenia, že im vytváram tie skupiny, plus môžem odokryť čítanie. A keď sa rozhodnem, že koniec, už tam robiť ďalej nebudete, tak to zamknem. Nie je zač. Dobre. Ak máte ešte niekto nejakú otázku, tak pokojne píšte. Ja len doplním, že Peťo, ako ukazoval tú nadstavbu Class Notebook, tak to už vlastne bola vlastne druhá generácia, čo ponúkla Office 365 po OneNote. A teraz vlastne treťou generáciou je aplikácia Teams, pomocou ktorej si tiež viete vytvoriť tím svojich študentov. A vďaka tomu, že vytvoríte rovno tím, preto som vlastne ja hovorila, že my sme si už vlastne tie skupiny ukazovali, ako sa vytvárajú. Tak keď si vytvoríte skupinu trieda, tak máte hneď v tejto skupine k dispozícii aj poznámky pre triedu. Takže nemusíte vytvárať samostatné zošity, ale rovno ich máte v jednej skupine, presne tam, v jednej skupine aj s komunikáciou, aj so zdieľanými súbormi. Dokonca vlastne tam je ešte možnosť odovzdávania úloh, ale na to všetko sme už webinár mali a máme k tomu napísané aj články na našom blogu, takže ak budete mať záujem, môžem vám to pridať ešte v čete
tie odkazy na články. Ako píše riaditeľka Jarka, dnes mali školenie na Teamsy a je to také všetko v jednom pospájane, takže naozaj veľmi zaujímavé riešenie. Dobre, Peťo, keďže zatiaľ otázky sa nepíšu, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj vstup, za to, ako si ukázal, ako využívaš konkrétne OneNote na svojich hodinách a verím, že aj učitelia na druhom stupni budú pokračovať vo využívaní týchto poznámkových zošitov pre triedu. Takže vďaka zatiaľ teraz. A prepnem si ja zdieľanie pracovnej obrazovky. Dobre, takže zhrniem, že sme mali dnes tému poznámkového zošita pre triedu na prvom stupni. Keď uvidíte obrazovku, tak napíšte mi vášho obľúbeného smajlika do chatu, že vidíte, aby som mala spätnú väzbu. No a dovolte mi, aby som vás pozvala opäť v budúci týždeň v stredu o 18.30, tak ako vždy na tomto odkaze ak.a.mslovitko webináre. Tentokrát sa vám predstavím po prvýkrát pán učiteľ Martin Capaj z gymnáziu na Golianovej ulici v Nitre, ktorého môžete poznať z rôznych školení aj z iných akcií a on vám budúci týždeň ukáže prakticky, ako si môžete vytvoriť priestorovú fotografiu alebo 3D fotografiu. Takže opäť metodický webinár, nie technický, ukážeme vám praktické možnosti, ako si vytvoriť priestorové fotografie u vás v škole. Na záver pre vás mám prichystaný tento takýto krátky kód, ktorý ste už s nami častejšie na webinároch viete, že je to promokód, ktorý si môžete uplatniť na stránke education.microsoft.com. Takže keď ste tam zaregistrovaní, určite si uplatnite tento kód a získate body za tento webinár. No a na záver by som vám chcela dať do pozornosti našu mailovú adresu školstvo@microsoft.com, facebookovú stránku Vzdelávame pre budúcnosť a tí z vás, ktorí využívate aj sociálnu sieť Instagram, tak aj tam máme účet s názvom Vzdelávame. Ja vám ďakujem všetkým za váš čas, za to, že ste prišli aj Peťovi ako prezentujúcemu, za to, že je ochotný ukázať a zdieľať svoje poznatky a skúsenosti aj s ostatnými učiteľmi. Prajem vám všetkým ešte pekný valentínsky alebo popolcovo-stredový večer a teším sa na vás budúci týždeň v stredu o 18.30 na ďalšom webinári. Pekný večer všetkým prajem.